Toto je 5 najčastejších požiadaviek obchodných manažerov pri výbere nového ERP systému alebo CRM systému. Prvá vec. Prehľad o obchodných prípadoch. Manažer chce jasne vidieť, čo sa v jeho obchode deje, ktoré prípady sú aktívne, ktoré sú neaktívne, v akom sú stave, kto čo rieši a aký je ďalší krok. Nie raz mesačne, ale priebežne, ideálne každý deň. Druhá požiadavka. Automatizované pripomienky a zároveň kontrola, či sa akcia reálne vykonala. Systém má upozorňovať na follow-up, ďalšiu úlohu, ďalší krok a tiež ukázať, či obchodník e-mail poslal, zavolal alebo napísal poznámku ďalšiemu kolegovi. Na to často slúži prepojenie s e-mailovým serverom alebo telefónnou ústredňou. Tretia požiadavka. Mobilný prístup ku klientským dátam. Obchodník musí mať prístup ku kontaktom, histórii, aktivitám, dokumentom, ale nie len keď je v kancelárii, ale ideálne, keď v kancelárii nie je cez mobilnú aplikáciu v teréne. Štvrtá vec, zjednodušenie operatívy. Obchodník má v prvom rade predávať. Preto potrebuje rýchlo jednoducho vytvoriť ponuku, zmluvu, ale aj úlohu pre kolegu, od ktorého potrebuje pomoc. Bez zbytočného klikania. Piata požiadavka, reporting bez agendy navyše. Manažer chce vidieť reálne čísla, to znamená pipeline, aktivity, konverzie, predajné výsledky. Ideálne všetko bez toho, aby obchodníci museli dodatočne niečo vyplňať. Dáta majú vychádzať z ich práce, ktorú robia sami pre seba a manažer ich vie následne reportovať a kontrolovať práve kvôli svojmu bezpečiu. A napokon každá firma je úplne iná, aj požiadavky sa od seba líšia, ale ak má systém byť výhodný pre obchod, musí splniť jednu základnú podmienku a to je pomôcť firme viacej predávať. Napíšte mi do správy CRM a rád vám poradím.